Partneri relácie Molpír, Slovakia Ring, Armoral, TomTom. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Túto reláciu vám prináša nová Škoda Superb. Túto reláciu a poistenie auta bez viazanosti vám prináša Onlia. Poistenie podľa vás. Onlia.sk. Vítajte. Reláciu dnes odštartujeme novým Mitsubishi L200. Braňo Staroň vám ukáže oplastovaný Volkswagen Passat a máme pre vás aj radu, ako si pripraviť auto na zimu. Príjemnú zábavu. Keď sa hovorí o produkcii automobilov, zvyčajne je to Severná Amerika, Európa, Japonsko. Ale tento model prišiel z Tajska. Áno, Mitsubishi sa tam angažuje už od roku 1965. Hoci v Európe to doteraz nie je celkom bežné, pick-upy v niektorej podobe sú naozaj auta pre radosť a zábavu. Nie len na prácu. A taká 200-ka prichádza vo svojej 5. generácii. Japonci majú v Tajsku 3 závody a okrem L200 tu vyrábajú aj Lancer, Pajero Sport a Space Star. Pravda, na niektorých trhoch majú tieto modely iné názvy. Čo sa na nej zmenilo? V prvom rade zostal základ, to znamená rámový podvozok a na tom prichytená karoséria. Ale technika, tá už je z gruntu nová. Zadná naprava je uchytená na listových perách, takže jednoduché a osvedčené riešenie. Parkovacia kamera implantovaná v zadnej bočnici nákladového priestoru nie je celkom zvyčajná, ale pri cúvaní s týmto kolosom ju každý privíta. Samotné bočnice sú v porovnaní s predchádzajúcou generáciou zvýšené. To, aby sa dali naložiť vyššie predmety aj v prípade, že pick-up má príplatkový kryt ložnej plochy. Interiér sa už podobá vyslovene osobnému automobilu. Dostatok priestoru, pohodlné sedadlá, dobré spracovanie plastov, ktoré už nie sú len veľmi tvrdé. Z technických vecí, na čo treba upozorniť. Nová automatická prevodovka, 5-stupňová, taká, ktorá býva aj v Pajere. Stupne si volí celkom fajn, pohodlne a žiadne veľké nárazy. Čo je však veľmi dôležité v tomto aute, to je tento prepínač. Super Select 2. Vďaka nemu je Mitsubishi L200 král terénu. Zaradený spôsob pohonu sa zobrazuje aj v zornom poli vodiča. Interiér sa osobnému automobilu približuje aj lesklými lištami či nadmieru pohodlnými prednými sedadlami. A keď už som hovoril o dostatku priestoru v tejto kabíne, samozrejme mal som na mysli aj zadné oddelenie. Tu sa zmestia aj traja pasažieri. Viac než 4 milióny predaných pick-upov L200 z minulých 4 generácií svedčí o tom, že záujem o takýto druh auta rastie a teraz už aj v Európe. A tak tvorcovia novej generácie postavili športovo-úžitkový model. Mitsubishi Motors ešte len pripravovala vstup tohto nového modelu na európsky trh a už zaň získala prvé ocenenie. Britský týždenník Auto Express mu udelil titul Pickup roka 2015. Čím presvedčil porotu? Zdá sa, že najmä dobrou ovládateľnosťou a z toho vyplývajúcou manévrovateľnosťou. Veď tento veľký pickup má polomer otáčania iba 5,9 metra, čo je najlepšia hodnota v tejto kategórii. No a samozrejme, tromfom je aj jeho pohon kolies, ponúkajúci 4 režimy. Vďaka nim nemá L200 problémy na akomkoľvek povrchu. Na úvod musím novému Oplu Astra zablahoželať. V minulých dňoch Astra získala prestížne ocenenie Zlatý volant v nemeckej ankete magazínu Autobild. Hlasovali zaň čitatelia,
automobiloví odborníci a aj také automobilové legendy ako trebárs Walter Röhrl. Astra získala toto prvenstvo v kategórii kompaktných automobilov a tam býva vždy veľká tlačenica. O to je to cennejšie. Ťažko skúmať všetky dôvody, prečo práve Astra získala to prvenstvo. Napokon, každý má svoj názor. Osobne si myslím, že presvedčila novou technikou. O tom sme hovorili už aj my pri prvom zoznamovaní sa s týmto novým modelom. Veď Astra si zachovala kompaktné rozmery tej predchádzajúcej a pritom jej hmotnosť klesla takmer o 200 kg. Najväčšiu redukčnú dietu dostala karoséria. Ubudlo jej 77 kg, z podvozka 50. Nová edícia pôsobí na prvý pohľad subtilnejšie, štíhlejšie, má nižšiu prednú časť, ale esteticky je na vysokej úrovni. Osobne sa mi veľmi páči napríklad toto riešenie C-stĺpika. Pri pohľade do interiéru musím znova konštatovať, že už aj v Rüsselsheime pochopili, že v jednoduchosti je krása. Štíhla pozdĺžna palubná doska, prepínačov len toľko, koľko naozaj treba. Takto sa má ovládať auto. Teraz to tu má logiku. Ovládače aj ich množstvo potešia každého, kto si sadne za volant. Sú presne tam, kde majú byť. Ich menu je jednoznačné. Rýchlo sa tu zorientujete a netrápi vás ani príliš zložité tabletové preklikávanie. Kvalitné predné sedadlá, to už je v tejto značke akosi samozrejme a netreba si ani priplácať. Ďalším z tromfov novej Astry je dostatok priestoru v interiéri, aj na zadných sedadlách, nad hlavou, na kolena. Sedáky by mohli byť o trochu dlhšie, ale sú pohodlné aj v tomto stave. A postačuje aj šírka. Základný objem batožinového oddelenia je priemer v tejto triede. Vyššia nakladacia hrana je daňou za tuhosť karosérie. Keď sme jazdili na medzinárodnej prezentácii s Astrou, mali sme pod kapotou 1.4 benzínovú s turbom. To najlepšie a najzaujímavejšie sme si však nechali na dnes. Tu je litrový trojvalec s maximálnym výkonom 77 kW, teda po starom 105 koní. Neuveríte, ale na toto auto stačí. Mimochodom, ak hľadáte pri týchto záberoch batériu, ktorá zvyčajne býva umiestnená vedľa motora, je to zbytočné. Tu je umiestnená v kufri automobilu. Je to už príprava na hybridný pohon. Rovnaký agregát sme už mali v novej Corze. Vážený, tento trojvalec sa netrasie, nevydáva pazvuky a keď mu doprajete dostatočnú dávku otáčok, odveziete sa aj svižne. Ďalšiu pochvalnú zmienku si zaslúži aj konštrukcia podvozka. Je nastavený skôr na pohodovú jazdu, ale neuskočí, aj keď pritvrdíte dávku plynu. Najrýchlejšie rastúcim automobilovým segmentom sú dnes auta typu SUV. Ale stále väčšina vodičov vyznáva klasiku. A k ním pribúda stále viac vodičov, ktorí pochopili výhody pohonu všetkých kolies aj na normálnom asfalte a k ním zase pribúdajú ľudia, ktorí vďaka svojim koničkom a záujmom musia z toho asfaltu aj zísť. Ak by ste si nevšimli tento nápis pri rýchlostnej páke, mysleli by ste si, že šoferujem normálne klasické osobné auto. Znalci by podľa prístrojovej dosky asi vedeli, že je to Passat poslednej generácie a mali by aj pravdu, ale nie úplne. Pretože toto je podľa mňa to najpraktickejšie z Passatovej rady a to model Passat Alltrack. Stále veľmi elegantné kombi, stále model referenčný vo svojej triede, ale so schopnosťami ísť tam, kde by si obyčajné osobné auto ani neškrtlo. A pri Alltracku máte istotu, že vás mimo asfaltu skutočne nezradí. V koncerne je Alltrack taká stredná cesta medzi prémiovým Allroadom od Audi či škodováckym Scoutom. Všetky tieto modely vychádzajú z civilných verzií.
neprístupnejšie končiny zdoláva práve tento AllTrack pomocou systému pohonu všetkých kolies vo Volkswagene nazvanom 4Motion, ale aj zväčšenou svetlovýškou. Veď oproti klasickému variantu narastla tá svetlá výška o 29 mm a teraz dosahuje hodnotu 174 mm, čo je viac menej taká bežná svetlá výška takého obyčajného mestského SUVčka. Ale keďže toto nie je SUVčko, tak aj napriek tej väčšej svetlej výške stále toto auto ostáva veľmi elegantným kombi a nič na tom nemení ani pár chromových a plastových doplnkov na ochranu karosérie. Zaujímavosťou je, že predchádzajúca 7. generácia Passatu čakala na AllTrack 7 rokov. Táto 8. generácia Passatu tu má tento model už ani nie po roku. Pohon 4x4 vo Volkswagene nazývaný 4Motion má práve v tomto roku aj malé výročie. Už 40 rokov ho používajú v niektorých svojich modeloch a základom tohto pohonu je elektrohydraulická lamelová spojka. V tomto novom AllTracku v kombinácii s tými najsilnejšími motormi, čiže so 140 kW alebo 176 kW TDIčkom, sa tento pohon dokonca kombinuje so systémom XDS+, ktorý pomocou brzd nahrádza samosvorný diferenciál na obidvoch nápravách. Presvedčili sme sa, že funguje výborne. Aj pri niekoľkých pokusoch rozbehnúť sa s prešmikovaním predných kolies sme to nedokázali. Zadná náprava sa pripájala okamžite, ako keby AllTrack vedel dopredu, kedy sa predné kolesá môžu šmýkať. Výhodou AllTracku oproti klasickým SUVčkám je nižšia kabína, nižšia karoséria. Tam v SUVčkách sú tie kabíny vysoké, zbytočne vozíme nad hlavami vzduch a toto má vplyv aj na výborné jazdné vlastnosti, teda hlavne na asfalte. Nenakláňa sa to auto, veľmi dobre sedí na ceste a aj odpor vzduchu je menší, tým pádom aj na diaľnici pri konštantnej rýchlosti 130 km za hodinu nám palubný počítač ukazoval priemernú spotrebu 7 litrov nafty na 100 km, čo je úžasná hodnota pri tejto rýchlosti. Neviem, čo by sa dalo vyčítať tomuto autu. Naozaj skvelé jazdné vlastnosti na asfalte, mimoriadne dobré schopnosti je v ľahšom teréne, takže snáď len to, že tá cena a cenová politika VW Group a heslo všetko za príplatok trošku uberajú z atraktivity tohto modelu. Aspoň, že ceny príplatkových bezpečnostných asistentov sú relatívne v norme. Tak napríklad, ak by ste chceli v AllTracku adaptívny tempomat s asistentom opustenia jazdného pruhu s aktívnym zásahom do riadenia, stačilo by vám na to niečo okolo 1200 eur. Pani zima sa už nesmelo hlási a tak asi príde vhod zo pár technických rád. Ako sa pripraviť? Na čo treba myslieť? Čo treba spraviť pri príprave auta na zimu? Prípravu vozidla na zimu netreba v prvom rade podceniť. Nesmieme ju odkladať na obdobie, keď už začína padať napríklad sneh. A v prvom rade je veľmi dôležité si aj vybrať správny servis, kde to vozidlo odservisovať. Ideálne je ho dať do autorizovaného servisu, pretože títo ľudia to vozidlo poznajú najlepšie a najlepšie vedia, čo na tom vozidle pred tou zimou odstrániť, na čo sa pozrieť, na čo sa zamerať. Samozrejme, dôležité je asi v prvom rade zimné pneumatiky. Hĺbka dezénu je daná samozrejme zákonom, ale je veľmi dôležité, aby sme mali dostatočnú rezervu. Veľmi dôležité je samozrejme aj vek samotných pneumatík, pretože ten materiál, z ktorého sú pneumatiky vyrobené, časom tvrdne a preto tá pneumatika už neplní ten účel, na ktorý bola určená. No a teraz prejdeme plynule k podvozku. Podvozok vozidla je dôležitý z pohľadu jazdných vlastností v zime, o to viac, že tie cesty sú rôznorodé, takže je veľmi dôležité si nechať skontrolovať tlmiče, brzdy a samozrejme iné súčasti podvozku, ktoré by ovplyvnili jazdné vlastnosti. Náplne máme počas roku vo vozidle rôzne. A je veľmi dôležité pred zimou sa si prispôsobiť tieto náplne zimnej prevádzke. Čiže to náplň vo strekovači, alebo taktiež náplň v chladiacom systéme vozidla. V chladiacom systéme je štandardne už z výroby zmes, ktorá je nemrznúca, ale v prípade určitých oprav alebo zásahov do systému mohlo dôjsť k tomu, že táto zmes nevyhovuje predpísaným hodnotám a preto je dobré ju doplniť na predpísané hodnoty, aby jednoducho nám nezamrzlo. A čo napríklad zmes v ostrekovači? Môžem do letnej zmesi priliať zimnú?
toto nie je to najideálnejšie riešenie, pretože tie dve zmesi sú rôzne chemického zloženia a medzi sebou by mohli reagovať a vytvoriť nám film na čelnom skle. A čo je elektrická sústava auta? Elektrická sústava vozidla v zimnej prevádzke je veľmi dôležitá. A to najmä teda hlavne akumulátor, ktorý je veľmi namáhaný, pretože dlhšie svietime a taktiež samotný mráz, alebo teda zimné počasie, ten akumulátor vybíja oveľa rýchlejšie. Môže sa stať majiteľovi auta, že nenaštartuje pred domom. Dajú sa dnešné auta roztlačať? Toto je záležitosť histórie. Dnes už vozidla nie je doporučené roztlačať z dôvodov, že by mohlo dôjsť k poškodeniu jak katalizátoru, tak v prípade treba z automatických prevodoviek a samotnej prevodovky. A čo zohrievanie motora staticky pred domom? Naštartujem a idem si utrieť okna. Zahrievanie motora statické dnes už neodporúčame, pretože k samotnému motoru to nepomôže a ideálne je motor zahrievať pomalou plynulou jazdou. Na minulú súťaž ste mali napísať A. Iniciál Paris je stupeň výbavy Renaultov. Ceny dnes získavajú Eva Fríbertová, Michal Šramka, Jan Kiráľ, Tibor Fink, Juraj Krišťák, Ondrej Demko a Katarína Sopatová. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja, darčekový šek na nákup garážovej brány, DVD prehrávač so stropným monitorom, ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport, aditíva STP na prečistenie palivového systému a zníženie spotreby paliva, poukaz na kurz v Centre bezpečnej jazdy spolu s výukovým DVD alebo prenosnú navigáciu TomTom. Napíšte nám, či vyrábajú Mitsubishi L200 v Japonsku. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS po ňom medzeru, písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Keď v roku 2012 prišla nová generácia Ačka Mercedesu, bola to dosť veľká revolúcia, pretože tie predchádzajúce dve generácie to boli skôr také malé MPVčka svojím tvarom a naraz je tu športové takmer kupé. Ale novinka sa uchytila a dokonca nové tvary vraj pritiahli novú generáciu zákazníkov, mladých, ktorí vyhľadávali práve takýto športový hatchback. Prešli však 3 roky a je tu čas na facelift. Čo sa zmenilo? Predná maska, ktorá je poznateľná teraz týmto širokým pásom v strede a iný je aj spodný tvar nárazníka. To je pohľad spredu. Mierne sa zmenil aj tvar zadných skupinových svetiel, ale čím je zozadu poznateľná nová generácia, to je tento nápis. Už žiadne CDI, iba malé D. Všetky turbodízle majú len takéto označenie s malým D. Ďalším poznávacím znakom sú dva výfukové vývody v zadnom nárazníku. Výrazná je aj štruktúra prednej masky, to tiež dodáva športový lúk najmenšiemu Mercedesu. Predchádzajúce dve generácie Ačka, ktoré, ako som spomínal, boli ako malé MPVčka, boli výhodné pre moju vekovú kategóriu. Veľmi dobre sa do nich nastupovalo. Skúsime teraz do tejto. Je to trochu zložitejšie, ale dá sa. Sedí sa tu dobre. Sedáky sú dostatočne veľké, dostatočne tuhé, držia telo. Nastaviteľná je aj dĺžka sedáka. To poteší. Motív hviezdy vo výduchoch je už klasickým prvkom v tejto značke. Odkladacie priečinky vždy potešia. Športovému imidžu je prispôsobený celý interiér vrátane malého volantu, ktorý výborne padne do ruky. V
Veľký stredový displej by sa niekedy žiadalo zasunúť do palubnej dosky. Technickou novinkou v Ačku je systém Dynamic Select. Týmto jedným tlačidlom si nastavíte celú charakteristiku vozidla. Či chcete jazdiť ekonomicky, športovo, komfortne, alebo nastavíte si úplne individuálne všetky tieto vlastnosti. Dospelí sa vzadu trochu tiesnia, dve deti sa zmestia. Pod spodnou priečkou kufra je priestor na odloženie užitočných drobností. Sklápanie zadných operadiel je jednoduché a občas užitočné. Toto je klasický pohľad, motor zakrytý veľkým plastom s logom. Ale aj keby sme dali plast dolu, málo kto len tak okom spozná, aký agregát tu slúži. Jedine, že by si spomenul na informáciu o spolupráci nemeckého výrobcu s aliančným duom Renault-Nissan. Áno, osvedčená turbodízlová 1.5 sa aj sem prihlásila do služby. Je spoľahlivá a reálne sa s ňou jazdí v priemere za 5 litrov. Tradičné koncoročné bilancovanie slovenských motoristických športovcov Castrol Cup sa tohto roku niesol aj v duchu 25. výročia pôsobenia tejto olejárskej spoločnosti na Slovensku. Verili ste, že na Slovensku vydržíte štvrťstoročie? Nebolo to plánované a nikto si aj nepredstavil, že po 25 rokoch bude robiť v tej istej firme. Dneska sa to určite nenosí sa to. Trh sa úplne zmenil, výrobcovia automobilov sú úplne iní. Určite, že je to diametrálne odlišné oproti roku 1990. A nemáte trošku obavy z ďalších 25 rokov? Predsa len prichádzajú elektromobily, tam nelejeme olej, prichádzajú servisné intervaly 30 000 a vyššie, bude treba ešte olej. A ja si myslím, že určite vždy bude treba, lebo mazať stále bude treba, ale ja si myslím, že tie technológie neprídu tak rýchlo a myslím si, že ďalších 25 rokov pre Castrol je tu určite. Castrol je na Slovensku už 25 rokov, motoristi ho poznajú, ale poznajú ho aj motoristickí športovci. 25 rokov s našim olejom pre našich pretekárov, ktorých my sme podporovali, bolo veľmi úspešných, lebo prakticky všetky tituly, či už sa to týka automobilov, motocyklov alebo aj vodného motorizmu, motokár, boli získané vďaka dobrému mazaniu našimi produktami. Bude to pokračovať? Ako je tá základňa a rozvíja sa ten slovenský motorský šport? Samozrejme, budeme sa snažiť podporovať ďalej všetkých našich športovcov. S Castrolom začínal aj náš mladý automobilový pretekár Maťo Homola. Ja som v roku 2007 začal na motokárach vo farba Castrol, taká krásna motokára to bola. A potom vlastne v roku 2011 som vyhral zónu Strednej Európy a majstrovstvá Slovenska, takže jednoducho veľké úspechy a ten Castrol ma nakopol do tých výšin toho motorsportu. Teraz máš zimné prázdniny viac menej, ale už vieš, čo bude v budúcu sezónu? My sa snažíme posúvať, vlastne ja sa snažím vlastne vzdelávať v tom motorsporte a posúvať sa vyššie, takže chceli by sme ísť do takej mimo Európy, takže do takého svetového motorsportu, tak dúfam, že sa to podarí. Tak to je dnes všetko. O týždeň pôjdeme do automobilky PSA v Trnave. A ešte pripomínka, nezabudnite súťažiť. Dovidenia. Ak vyrábajú Mitsubishi L200 v Japonsku, napíšte do SMS-ky písmeno A. Keď nevyrábajú, píšte B. Partneri relácie Molpír, Slovakia Ring, Armoral, TomTom. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Túto reláciu vám priniesla nová Škoda Superb. Túto reláciu a poistenie auta bez viazanosti vám prináša Onlia. Poistenie podľa vás. Onlia.sk